Takže čaute si páči, sme tu pri ďalšej recenzii na ďalšiu americkú šmakocinku. Na Dust 2 dvojku, Extreme Pre-Workout formulu od Blackstone Labs. Tuto značku dobre všetci poznáte, tí čo užívajú napríklad Prohormony a SARMS. Pri Prohormonoch tu je tuším Metaquad, Gear Support, PCT4 bola kedysi a tak ďalej. Majú tam aj SARMy ako Ostary na bababa. Čiže je to dosť populárna americká značka, jedna taká z prestížnych, niečo ako Insane Labs, niečo ako Warrior Labs. A tak máme od nich túto šmakocinku. Teraz máme od nich túto šmakocinku, ako vraj Majky, túto pumpičku, tak som na to veľmi zvedavý. Poďme si to povedať nejaké stručné, alebo stručné nejaké základné údaje o tom. Čiže názov Dust 2 je 2, čiže to už nejaká verzia 2, to nám je jasné. Ja som už predtým vnímal, že už bola aj predtým nejaká verzia, ale my sme už teda toto najnovšiu zohnali, čo to je momentálne na trhu. Bávanie má 270 gramov, je tam 30 dávok a príchuť máme Black Lemonade, čiže je tu vlastne znázornený taký ako čierny citrón alebo grape, alebo čo to je, asi ako citrón to vyzerá. No, skôr citrón taký to máme. Čiže nejaká čierna limonáda, alebo niečo na ten štýl, asi zhnité to bude. Alebo je to oné, farebné. Hej. No, pomená, no čo tu ešte píšu, ešte si poviem povedať niečo, že tu je zelené napísané, že vlastne že shredded muscle pumps, čiže vlastne brutálne napumpuje hlavne tých, čo sú shredded, no my moc shredded nie sme, ale že akože brutálna pumpa, je to explozívna sila a energia, extrémna energia, ktorá vlastne akože celý prísun rozvíja sa, potom je tam akože lepší výkon atleta, a že narastie vlastne že nutričné ako keby absorbovanie, hej, absorbuje to. Áno, čiže lepšie. Čiže tu nám ešte píšu, že rozmiešať jednu odmerku 30 minút pred tréningom, taká klasika. Počkaj, že tréningový deň. Ale aha, jasné. A že pre toleranciu môžete radšej skúsiť po odmerky. No asi to, čo sa nachádza skoro na každej pumpe. Upozornenie od 18 rokov, klasika. Ja neviem, či to nevedeli dať. Tak oni to je, musia tam šetriť miesta, aby tam... Že... Dobre, pomeňa si na zloženie teda. Čiže one scoop, čiže jedna odmerka má 9 gramov, čiže ako som spomínal, nachádza sa tam 30 dávok. Pomeňa tak na to zloženie, čo sa tam nachádza. Je to tu krásne rozpísané, to sa mi vždy páči, ako na každej pumpe. Nie je tam žiaden blend. No, takže je tam citrulín malát 2,5 gramu, beta-alanin 2 gramy, L-taurin 750 mg, kofeín anhydrus 300 mg, celkom slušná dávka. Green tea extract 250 mg, Theobroma kakao extract 150 mg, potom tu je hygenamín 75 mg, N-metyltyramín 50 mg a halostachín 50 mg. Ako tá posten halostachín absolútne neviem čo je. Zistíme. Možno vybehne. Dáme vedieť. A tuším, že ostatné poznáme všetko, však citrulín vieme čo je, beta, alanin, taurín, kofeín, green tea. Dobre, mám toto nejaký kakao extrakt, pôsobí hygenamín, vieme čo, to sa už bolo v viacerých pumpách a N-metyltyramín. A to si potom ešte spravíme také zvlášť videjka, presne byste vedeli, čo to vlastne tie látky robia a na čo sú. A je to taká vyobrazená taká nejaká fitnesska. No dobre, tak my poďme to odskúšať. Čo to je zač? Zúbavi na tú príchuť, ale na hlavne na ten tréning dneska máme... Nejaké ruky tam bude pumpa, biceps, triceps a nejaké také toto, ukáž. Tak. Čiže odmerečka na vrchu, to je fajn. Takže poďme na to, čiže píšu tu jednu odmerku. Není tam ale DMA ani DMA, takže by som sa toho zase nejako extra nebál, ale ja si tam tiež takú kopcovičku. Majky je po ráne, jeho treba nakopnúť. No. Jeho treba nakopnúť aspoň takto, nebudeme zbytky. Čiže... Uvidíme, dá zve dvojka. Máme, že čierna limonáda a... Čierna limonáda, citronáda to. Limonáda má byť limonáda, to akože iba bolí, že to bude nejaká chuť. Čiže pekne si to zamiešame. To je nejaký jablko limon. Ale bolne. Čiže to príde ako taký hruškový džús. Sa teraz zamiešalo. Čiže taký hustý, taký 100%. No,
Chuť není bojí čo? Chuť není bojí čo, ale to my jebeme, to my kašleme. Kašleme na chuť. My potrebujeme vedieť. Či to bude šľapať. A či to bude hlavne šľapať, či to bude nakopne, napumpuje. Dá nám tú energiu, silu a celkovo tu ten výkon pri tom trénovaní a hlavne by to nemalo žiadne nežiaduce účinky. Ale takto už teraz to nie zlo, teraz takovou sladkú chuť v ústach, neviem čo to je. No, ale ako celkovo tá chuť není bohviaka. No, taká umenina. Taká umeninka, ale tak, akože pohľa. Chuť sa nerieši. Dobre, každopádne túto pumpu máme v ponuke, ale iba nejaké na skúšku, takže dáme vám vedieť, či je dobrá. Aby sme potom vedeli, keď ju budete cvičiť na skladine ešte viac, je tam nejakých tuším 10 kúskov. No už touto jednou možno už nejakých 8 teraz iba. Ale není problém to doskladniť, ja som mi to je taká skúška. Takže dáme vám vedieť, ako to šľapalo. Šmakovalo, šľapalo. Spravíme si výhody, nevýhody, povieme si. A povieme si potom čo ďalej. Takže vidíme sa za chvíľku, čaute. Čaute si, páči, sme späť, s Majkým sme si dali tréning nôh a rúk. Už sme asi tak hodinu síce po tréningu, lebo kým sa človek dostane domov a ešte sme to trošku upravovali plagátik a tak ďalej, takže... A zisťovali, čo tie látky znamenajú. A tie látky sme zisťovali, takže poďme si teda povedať nejaké výhody a nevýhody a teda ako sa nám cvičil na tejto pumpe. Takže Majky, môžeš povedať tvoj prvý dojem z tejto pumpy? Tak začala šľapať hneď, ten betalanin, čo tam je. Hej, je tam betalanin. Ten začal hneď šľapať, už som cítil na perách. Nabudila ma, lebo však spal som úplne, že minimum po včerajšom red roome, červenom roome, to za Murder. Spal strašne málo, sa mi nedalo zaspať, tak ma nabudila. Napumpovanosť celkom slušná, sústredenie no také slabšie, ale bolo. A čo musím podotknúť, žiadne vedľajšaky. Ani crash, ani nič, ani zimnica, ani ťažko na žalúdok, nič, proste žiadne vedľajšaky. Taká pohodová pumpa je, náladu zdvihla. No, to takže to... zase ja, moje pocity teda, tak vlastne ja som si ju dal, zase necítil som niečo, že dal som si nejakú pumpu, že nejaké extra, že teraz zasrbelo celé telo, ani že nejaké brutálne nabudenie, čo som bol najprv taký trošku smutný, ale na jednej strane to je dobré, nie? Že idete do posilky a nič vás nesrbí, nič vás netrhá, vlastne taký v pohode, taký uvoľnený, že toto ja by som skôr dal ako pozitívum, ako negatívum. A potom sme prišli do posilky, začali sme cvičiť a úplne som bol. Ja som bol napríklad veľmi dobre sústredený. Sústredil som sa na tréning, hlavne aj na to dýchanie, aj tak celkovo, čo inokedy som po takých pumpách ako je Psychotic a Red Room, tak som taký rozhádzaný, že taký človek by najradšej všetko robil a pritom treba lepšie sa sústrediť. Takže čo sa týka toho, takže ja som bol veľmi spokojný, sústredenosť výborná, energia fakt dobrá, sila, zvýšená pumpa. A takisto, tak neviem prečo, ale mám nejaký pocit, že mi to tak zdvihlo náladu, že som mal som nejakú dobrú náladu cez tréning aj teraz po tréningu. Žiaden crash, žiadna zadýchanosť, žiadne zmeny teploty, žiadna zimnica. Čiže úplne super. A čo je bolo dôležité, tak som chcel zistiť vlastne, čo je tá látka, ten halostachín. Tak som sa vlastne dočítal na internete, že je to ako keby náhrada DMA, čo je vlastne nelegálna, DMAčko je nelegálne. Takže je to vlastne náhrada, zdravšia náhrada toho a vlastne má to podobné účinky ako efedrin v podstate. Takže má to vlastne podobné účinky ako DMA, ale ako keby nižšie ich má. Akože nie je to až také silné ako DMA, ale zase je to oveľa zdravšie a nie je to nelegálne. A ešte sa to vyrovnáva účinkom efedrinu, čiže super vec. Môžem to chváliť. Dohodli sme sa s Majkom, že tomu dáme 10 bodov z 10, čiže super. Prekvapila nás táto pumpa. Čiže poďme ešte posledný krát zhrnúť, tak všeobecne poviem teda tie výhody, nevýhody. Čiže fokus, sústredenie, výhody. U mňa fajn, u Majkeho to moc nebolo dobré. Čo sa týka nabudenie, ja som nebol nejaký nabudený, Majka si bol nabudený, čiže vidíte tam tie rozdiely, ale to sú všetko výhody. Brutálne napumpovanie, extrémne zvýšená sila, dobrá nálada, výborný tréning a žiaden crash. A nevýhody v podstate žiadne. Ako maximálne možno tá chuť nebola moc dobrá, hej, čiže tá chuť nebola ničom, ale myslím si, že pri tých pumpách asi to nezáleží, ako to je chuť. Dávate si to, dajme tomu, raz za čas, alebo aj keby každý tréning, keď cvičíte 3-4 krát do týždňa, tak je to v pohode. A hlavne aj takéto pumpy, ktoré neobsahujú napríklad aj DMA, že môžete to užívať proste pravidelne a môžete tam strieľať aj bebečie, napríklad dávky. Čiže a nakopnutie bolo fakt dobre, akože ja som nebol nabudený brutálne, ale zase nakopnutie som cítil tú energiu z toho kofeínu, je tam 300 mg, takže to bolo dobre cítiť. Takže super vec. A ešte čo vám chcem podotknúť, čiže môžete si to sa zakúpiť cez Instagram na Sipsa, môžete napísať, alebo na Facebooku na Sipsa, kde tak asi najviac si objednávate, ale aj cez Instagram si objednávate, alebo aj cez e-mail sa dá na sipsa.eu@gmail.com.
a pošleme vám ceník doručený do 24 hodín. A čo som chcel ešte také povedať. A budeme robiť aj potom takú, asi taký komplexný balíček. All-in-one balíček do objemu, alebo aj do kvalitného objemu, alebo do také nejakej prípravy. Vlastne spojíme, že dáme tento Metaquad od Blackstone Labs, Gear Support od Blackstone Labs, ja to mám PCT4, ešte staré, ale už teraz PCT5-ku, a tento Blackstone Labs dáme vám tu za nejakú zvýhodnenú cenu, ešte musím presne vymyslieť, ako to bude, dám asi koľko sa to dá. Čiže vlastne Metaquad, viete na čo je? Prohormón, zvýšenie síly, zvýšenie objemu, náraz brutálny a tak ďalej. Gear Support, komplexná ochrana počas celého cyklu, prostata, pečeň, srdce a tak ďalej. PCT 5, jeden z najlepších prípravkov do PCT, dokonca sa hovorí, že je silnejší ako Super PCT od Warrior Labs, takže brutálna obnova testosterónu, brutálna obnova hormónov a tak ďalej, čiže musí tam byť. A pumpa počas celého prohormónneho cyklu, je tam 30 dávok, čiže vám to vydrží na tie 2 mesiace, alebo aj mesiac, to je asi 2 mesiace, keď každý druhý deň cvičíte. Čiže super vec, ale to je teraz nepodstatné, to len tak som chcel povedať, že to tam máme taký balíček, aby ste vedeli. A to je asi všetko, čiže vidíme sa pri ďalších recenziách, ako vravel minulé Nike pri redrome európskych, amerických, tréningových a tak ďalej, proste stále budú nejaké nové videá, možno spraviť Nike nejaký challenge, už dlho nerobil. Musíte tam niečo normálne napísať, lebo keď mi tam napísal 5 odmerek roky, ho asi skúšať nebude. Ak sa ma chcete zbaviť, tak ma radšej mazníte niečím po hlave. 5 odmerek roky, ho by bola samovražda asi pol gramu DMA do seba dať. To si neviem predstaviť, akože viem, že si raz dal 3 odmerky psychotiku alebo také niečo. Ale to už bolo dosť, alebo si aj poskúšal, tak po pol odmerky si dal z viacerých pump. Ale myslím, že 5 odmerek roky, ale to je akože samovražda. Ako ja si dám jednu a som vystrelený. Možno dve by som ešte zniesol, ale to by bol brutálny crash. Neviem, si dal dve. A no, Mike ešte akože išiel na dvoch, ešte to zvládol, ale 5 to ako... Čiže skúste vymyslieť niečo také normálne a hlavne nie nejakú chujovinu, aby sa... Aby sa aj medic. No ja som moc není na tieto challenge, oni chcú vždycky vidieť Mikeyho challenge, takže... Takže myslím, že by to vymyslené pre teba, ale ak chcete vidieť možno nejakú challenge, nejakú v posilke, že nejakú silovú, nejakú vytrvalostnú, kondičnú, tak s tým problém nemám. Do toho sa rád zapojím. Baví ma sa súťažiť a tak, že niečo si dokazovať, alebo nie dokazovať si, ale vyhrať, keď už je teda nejaká normálna disciplína, súťaž, není problém, to môžete tiež vymyslieť. Ale ak chcete niečo zase, ja viem, že vy máte radi tie Mikeyho challenge, tak môžete mu niečo vymyslieť, ale niečo také, môže to byť na hrane už asi s takou normalitou, ale zase... Nemoc. Ale zase nie, aby ozaj človek mal teraz nejaké problémy zdravotné alebo aké, hej. Kebyže mu už vyvrátiť niečo, tak je to OK, ale nie aj 500 mg DMA, to je ako chore. Takže to by som ma nedovolil a asi vážime si aj zdravie a zase akože na to, že má nejakú toleranciu na tieto veci, čiže na neho to až tak extra nefunguje, ako napríklad na mne, hej. Ako čo, hej, zase závaží, ale že on si môže tú dávku zvýšiť na to, že nemá ani toľko napríklad kila ako ja, hej, ale môže si to zvýšiť, takže to už je iba jeho kvázi, dá sa povedať, výhoda aj nevýhoda, hej. Na jednej strane musí z toho viacej zužitkovať a zase na druhej strane zase keď to dá, tak mu to šlape, hej, čiže tak. Takže nič, vidíme sa pri ďalších recenziách, ako sme spomínali, a nezabudnite sypať. Čaute.